Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Čiže sú to činnosti zber, odvoz, triedenie komunálneho odpadu. Je to dominantná činnosť z pohľadu výkonu spoločnosti. Je to takmer dvojtretinový výkon z pohľadu nákladov aj výnosov. Prevádzkovanie pohrebisk, čistenie, údržba miestnych komunikácií, doprava, opravy verejného osvetlenia a verejného rozhlasu, údržba verejnej zelene, prenájom nehnuteľnosti, maloobchodná činnosť, odpredaj nádob na odpad, prevádzkovanie trhoviska, vydavateľská činnosť, správa mestského podniku služieb Žarnovica a zber a spracovanie bioodpadu. Tieto jednotlivé časti sú rozvinuté po výročnej správe z pohľadu jednak objemov, ktoré sme zabezpečovali, jednak aj z pohľadu nákladov a výnosov, ktoré súviseli s zabezpečovaním týchto služieb. Na záver je účtovná závierka s výnosom, účtovná závierka, kde sú vlastne zdokumentované jednotlivé položky a potom je tam vlastne výkaz zisku a strát. Ja by som sa trošku len dotkol možno tej činnosti, ktorá nás čaká, pretože v každom prípade potrebuje mesto Žarnovica a mestský podnik spraviť rekonštrukciu celého zberného dvora, vzhľadom k tomu, že máme tam jedno dedičstvo práve z roku 2020, ktoré je kvantifikované 46 tonami plastového odpadu. Chceme to zmeniť aj z toho titulu, nakoľko dlhodobo robíme plastový odpad, ktorý je fakt dominantný u nás. Chceme to zmeniť a hľadáme momentálne cesty, akým spôsobom by sme eliminovali triedenie na zbernom dvore a teda aj potom prevoz. Vzhľadom k tomu, že je to absolútne neefektívna činnosť z pohľadu jednak nákladov výnosov. A tým pádom by sme docielili aj jednu vec, kde by sme spravili rekonštrukciu celého zberného dvora, pretože v takom stave, v akom to je, myslím si, že nie je to žiaduce ani priateľné pre budúce obdobie. A robíme už konkrétne kroky, vzhľadom k tomu, že už teraz eliminujeme triedenie a robíme to v externej organizácii. Ja len pre zdokumentovanie celé toto triedenie a spolupráca s Envipakom je pre nás výsostne stratová z pohľadu nákladov a výnosov. A máme spravené prepočty, kde toto externé triedenie bude jednak ďaleko efektívnejšie. Je tam jeden náklad, ktorý nám príbudne a to bude náklad dopravy ako takej. Spomínam na skval plasty len skrz toho, že toto je asi taký najväčší problém. Určite menší problém je sklo a ďalšie komodity. Asi takto skrátke by som poňal rok 2020. Predpokladám, že budete mať otázky, takže nech sa páči, ďakujem pekne. Dobre, pán riaditeľ, ďakujem pekne, nech sa páči kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Pán kolega Uber, nech sa páči. Pána konateľa, by som sa chcel opýtať, či do budúcnosti by nebola možná taká úvaha, že aj nejakú drobnú stavebnú činnosť tak urobiť, že nejaké mechanizmy alebo tak, lebo aj tie subjekty, čo po okolí robia tu nejaké tie developerské projekty, tak zaznela aj od nich taká nejaká požiadavka a vlastne aj mesto možno bude niekedy IBVčku robiť alebo takéto veci. Či aj takéto vybavenie na mestskom podniku služieb do budúcnosti by nebolo tak trošku žiaduce, že by sme to vedeli aj
nejaké financie na to, na tom zarobiť a aj pre mesto, že vlastne my by sme nemuseli zrejme asi zvonku potom nejak objednávať a platiť niekoho, nejakého súkromníka. Ďakujem za vašu otázku. Máme jednu techniku, je to tretí záchvala technika, je to komáciu, je to univerzálny nakladač, ktorý využívame viac menej pre vlastnú potrebu a potom pre potreby mesta Žarnovice. Táto technika nie je využitá v plnom rozsahu. Robili sme už ponuky miestnym stavebným firmám ako výpomoc v prípade ich projektov pre využitie tejto techniky. Máme tiež tento istý nápad a chceme ísť touto cestou. Robíme aj nejaké kroky aj pri nejakých projektoch. Oslovili sme dokonca aj spolupráci mesto Nová Baňa, kde chceme istým spôsobom trošku nejako kooperovať v rámci kapacit, ich voľných kapacit, našich voľných kapacit, aby tá technika, ktorú máme mnohí, aby sme ju vedeli aj zužitkovať na margo toho, čo je aj otázka. Máme tu, máme zametač, bucher, ktorý pri obstarávaní tejto techniky, dá sa povedať, že to dnes si na seba nezarobí, pretože vlastne není plne vyťažený celou sezóne, v jednotlivých sezónach. Ale sú to činnosti, ktoré musíme zabezpečovať pre mesto. Pán poslanec, celkom ma potešilo to, čo ste povedali, že je taká úvaha, lebo je to požiadavka možno aj toho trhu a možno do budúcnosti aj mesta. Ďakujem. Ďalší, nech sa páči, pán poslanec Lavo. Neviem, či to priamo adresované na pána konateľa alebo na mesto v súvislosti s bioodpadom a sáčkami, ktoré som momentálne rozdal do domácnosti, tak som bol kontaktovaný viacimi ľuďmi, že či tie, keď im dojdú, tie, čo dostali každý, že či si budú musieť sami zabezpečiť, alebo to bude mesto zabezpečovať ďalej. Alebo akým spôsobom, neviem na koho. Takto je asi do konca roka. Každý týždeň je jeden sáčok. Až do konca roka a potom uvidíme, neviem, ako bude, či vieme nakupovať, ale na tie prvé pôjdeme. Ale ešte je len imún, to som otázky tiež dostala, že iba jeden sáčok, jeden týždeň, tak by mali vydržať. Zatiaľ je to nastavené... To už minuli niektorí sáčky? Skoro. Zatiaľ je to nastavené tak, že tento projekt je zatiaľ len nastavený, aj teda čo sa týka občasnosti, aj objemov, lebo skutočne nikto nevedel ani nevie predpokladať, že akým spôsobom sa to bude uberať a akou cestou. Takže do konca roka by to mohlo byť takto a potom uvidíme, že podľa toho, ako sa tá situácia vyvinie. No, pokiaľ bude záujem využívať túto službu viacej, tak budeme musieť pripraviť na to nejaké opatrenia s tým, kto bol vysúťažený ako dodávateľ tejto služby. Dobre, nech sa páči, sme ešte v rozprave. Pani poslankyňa, nech sa páči. Mám otázku na pána Švajnbalu, ste spomínal triedenie plastového odpadu najmä. Myslíte tým dotrieďovanie na zbernom dvore, alebo ktorá tá činnosť je v tom vlastne neefektívna? Ja to len poviem taký spôsob. Máme, čo sa týka bytoviek, máme tam plastový odpad vo zvonoch. Tie my donesieme na dvor, vysypeme a vzhľadom k tomu, že v tých zvonoch štatisticky, nielen u nás, ale aj v tejto republike, aj so spoločnosťou, s ktorou pracujeme, ktorá triedí, vám to poviem len na číslach, že 30% je plastov a 70% je všetko ostatné. A to isté sa týka aj, kde by bola možno menšia anonymita pri individuálnej bytovej výstavbe, kde proste vieme, čo berieme, dá sa to identifikovať. Ale globálne to neplatí len pre Žarnovicu, to sú údaje, ktoré aj my vyhodnocujeme teraz, čo triedime ten odpad, je to o to zaujímavejšie, že de facto dostaneme všetky frakcie, ktoré sú tam, čiže vychádza to fakt ako štatistické, že 30% je tam plastov, potom sú tam tvrdé plasty, potom sú tam kovy, potom sú tam plechovky, je tam, viem to ako predložiť, aby bolo vidieť, že čo tam je, pretože viac menej potom my musíme za to jednak platiť za to triedenie, ale poviem to, že keď my to triedime celý mesiac a máme na to náklady na 6 pracovníčov, ktoré to robia fakt ako veľmi takým jednoduchým spôsobom, pretože nemáme nejakú triediacu linku a teraz, keď to porovnáme s tými nákladmi, kde to robia na inej báze,
určite budeme ďaleko efektívnejší a teda aj sa zbavíme toho, že budeme musieť túto krvopotnú prácu robiť a budeme mať presne výsledok o tom triedení. A už pre úplnú iluzornosť treba povedať, že plasty, ktoré my zozbierame mesačne, je to zhruba 6 až 6,5 tony mesačne plastov. Takže z pohľadu logistiky, pretože to je tam veľmi dôležitá vec aj pre Envipak, to je vlastne spoločnosť pre zabezpečenie výrobcov, je to dôležité len skrz toho, že my sme museli stále akumulovať celých 6,5 tony na dvore, aby sa vytržil kamion. Čiže teraz istým spôsobom my len dbáme na to, aby tá doprava bola efektívna, aby tam nešiel teda aj vzduch. A myslím si, že je to dobrá cesta a určite si vyprátame dvor, kde to už je teraz aj vidieť a bude tam len čisté. Uvažovali sme aj o tom, že by sme tam dali potom aj lisovací kontajner, kde by sme už úplne eliminovali nejaké voľné loženie toho odpadu. A to som chcel povedať, že 6,5 tona, že je to vlastne jedenkrát do mesiaca výnos. Čiže my tým pádom budeme mať rádovo plus minus 12 vývozov do mesiaca, do roka, pardon. Ešte tady jednu otázku, čiže plánujete aj meniť zmluvu asi s OZB, s Envipakom? Zmluva teraz bola zmenená skrz toho, že vlastne tam došlo k inému spôsobu financovania. Čiže my, tá zmluva je tak postavená, myslím si, že nie je úplne výhodná, ale má to logiku, aby bol ten tlak na tých spracovateľov, aby tie plasty proste nemali nejaké dlhé zdržanie. My sme museli s Envipakom riešiť len jednu vec, práve tú logistiku, pretože tá logistika nám veľmi nefungovala a každým dňom sa zbližujeme k tomu, aby sme mali v tom nejaké procesy, ktoré by ten dvor určite skultúrnili, pretože tak ako vyzerá, nemáme definované niektoré veci, ktoré by mohli byť určite ináč. Čiže v rámci rekonštrukcie toho zberného dvora bude to, čo ste spomenul, a ešte aj niečo iné? V každom prípade všetko chceme, totiž to uvážime tam ešte aj z váhou, viete, pretože to váženie je dosť dôležitá vec, aby sme vedeli vykazovať váhy, s akými pracujeme. Teraz je to vykazované, dá sa povedať, že na báze empirie skúseností, ale potom je to konfrontované skutočným odvozom toho plastu. Čiže chceme určite aj sklo, aj plasty, aj kovy, aj tie plasty, totiž sa delia ešte, myslím, ich tri na 7 rôznych frakcií, čiže mäkké plasty, potom sú tam tetrapaky u nás skončia takmer jeden rok, tým my náplníme kamion, čiže sme začali jednať aj s novou banou, kde by sme vedeli vlastne minimálne dvakrát, trikrát do roka to vyvieť, že by sa vyťažovali tie vozidla, aby sa nečakalo u nás, že kedy my to proste náplníme, lebo dochádza aj k znehodnoteniu tých materiálov, jednak je to pod holým nebom, čiže predpokladám, že spravíme kus dobrej práce v tejto veci. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči. Kto má ďalšie do diskusie? Ja sa chcem vás pýtať, či tu budeš tu na rôzne. Na čo? Na rôzne. Tak myslím, že je to možno aj teraz využiť. Lebo je to samozrejme o činnosti mestského podniku služieb, takže kľudne, aj teraz, nech sa páči. Dobre, ja by sa chcel spýtať taký dosť problém, preto posledné doby na kosenie. Viem, že tá situácia bola taká, aká bola, že tá tráva na výraz troška vidí viacej, ale koľko je tam vlastne zamestnancov určených na kosenie v súčasnom dobu? Vy nás na čo narážate, pretože teraz bola taká kritická situácia. My sme mali 13 ľudí v pandémii a na PNK, čiže nám chýba nejakých 14 dní, ale my hľadáme aj externý spôsob, ako by zabezpečiť. Je to 220 000 m², ktoré máme my zabezpečovať z pohľadu kosenia.
ocenená aj súčinnosť mesta, ktoré nám chce v tejto veci pomôcť a myslím si, že v dohľadnej dobe nájdeme spôsob, kde toto už nebudeme tak skloňovať, pretože áno, my tam máme rádov asi štyroch ľudí vyčlenených na to kosenie permanentne, ale v tejto pandemickej situácii bola taká vec, že sme museli určiť priority, že čo budeme robiť v prvom rade, lebo sme sa sústredili hlavne na tie odpady a nie na všetky činnosti nám ostáva potom čas. A druhá vec je, že aj tú techniku, s ktorou pracujeme, je fakt v takom stave, že mnoho tej techniky nie je ani z tohto milénia. Čiže veľmi veľa času obetujeme hlavne na opravy a veľmi nás to zamestnáva, jednak je to aj nákladov, aj časovo náročné. A samozrejme, tie mafiu zákony platia, že vždy je to v tom čase, keď proste je najväčší frmol. A mnohokrát potom musíme improvizovať, pretože tých denných úloh na báze požiadaviek obyvateľov, mesta, ale dávam taký verejný prístup, že toto chceme zmeniť, vieme o tomto probléme, čiže nechceme sa ani vyhovárať na pandémiu, ale ja dúfam, že sa nám podarí v krátkej dobe to štandardizovať, kde bude rajonizácia, lebo aj my to pocitíme, potom sú pripomienky obyvateľov, kde nám telefonujú a kedy nám idete kosiť. My de facto sme pokosili teraz sídlisko, ale už sme zase na sídlisku, pretože vlastne tá tráva tak rastie, že musíme zase tam vyrážať, takže chceme to nejako systémovo poňať, aby jednak čo sa týka našich vlastných kapacít, ale teda aj externých, aby sme túto činnosť zvládli v pohode. Lebo viem, že je to problém, my chodíme po tých sídliskách mnohokrát, aj to naše vybavenie personálne, tí ľudia, ktorí to robia, je to možno vec metodiky, aby sme ich viedli k tomu, ako to má byť kosané, pretože najprv to treba pokosiť, potom treba dávať pozor na to, aby sme nepoškodili nejaký majetok, potom to treba pohrávať, potom to treba mnohokrát vyzametať, treba to odjesť, čiže je to proces, preto viem, že je to 220 tisíc metrov štvorcový a chceme, aby sme sa za to nemuseli hanbiť. No, na to sa ako tiež naraziť, že lebo tí dvera zamestnanci, no, neviem, čo to bolo, ako to bolo, ale skutočne na dvoch autách bola sietka, že troška to okrámne na tom sídlisku na dvoch nebola, tak neviem, akým spôsobom boli poučení, proste nech troška dajú pozor na tie autá, na Frane Kráľa, aj na Polskej, ale aj u nás na Drevenice, tam tiež tam kosú, tak nejako divoko. A to teda boli zamestnanci vaši. Teraz chodia dvaja, čo mi to iba dvoch. Je viacej, alebo... Je taký časný. Problém sa skutočne bojím, alebo to je také ako pri pive. Keď už budú kosiť, aspoň dajú trošku pozor, ale aj takú plachtu dajú, lebo videl som, že tú plachtu majú. Buď pozabudli, alebo neviem čo, na jednom to dali, na druhé nedali. Keď už idú blízko vedľa toho, tak aby to aby našli, aby potom neznikli aké zbytočné problémy. Dobre, je to, že sme momentálne vygenerovali správcu, ktorý bude tieto veci jednak organizovať, bude dohľadať vôbec nad správou, pretože v princípe došlo tam k takému stavu, že je rozdelenie prác, kde čo sa má robiť a nie je tam nejaká spätná kontrola, čo sa stalo, kedy sa stalo, proste tých úloh je mnohokrát veľa a pán Gondko proste jednoducho nemá na to kapacitu, takže sme vytvorili teraz správcu, ktorý bude mať na starosti údržbu, bude mať na starosti správu jednak údržby zimnej, letnej údržby a potom ešte zdravotného strediska, pretože tam máme tiež zabezpečovať nejakú správu a myslím si, že by to malo byť iné, musíme to zmeniť, nemôže byť tento stav. Takže by to tiež už aj nejaké externé zimné a to? Sme teraz v procese, my sme oslovili niektoré externé firmy, samozrejme, že teraz všetci kosia, proste všetci sú vybukovaní, ale momentálne máme ešte dve stretnutia, kde chceme sa dohodnúť na tom, že akým spôsobom by sme rozdelili ten celý rajón. A to nemyslím teraz, že teraz pokosíte, ale proste opäť systémovo, aby to bolo proste na obdobie, pretože je to zase o cenách, o kontrole, o odvoze a tak ďalej. Dobre, stačí?
Ešte jedno. Nech sa páči. Dobre, to stačí. A chcel som vás požiadať, tak som vedel pred dvomi rokmi vás predchodcu na ulici SMP, táto ulica je takto vykázaná von, ne, odtiaľto. A chcete, tak môže potom aj sami tam prejsť na kúsok, to je nejakých 50 metrov. V čase dažďa nám tam tečie voda dole cestou. A ja si aj myslím, že možno, že trošku tá voda, ktorá tam bola tam ťažšia, že čo nám tam padla tá, ten bok, takže tiež to má nejakú svoju príčinu, ale tu je spáca komunikácia, dobre si myslím. Neviem, či... či to nie je tak, na pána nepočítala. Toto je na správu majetku. To... To skôr je. Skôr ako na správu majetku. Pani vedúca tu bola, ale kľudne môže to byť aj interpelácia, nie je problém. Nech sa páči, ešte pani zástupkynia, nech sa páči. Ja by som chcela ešte dať takú informáciu, čo sa týka kosenia, aby teda aj ostatní mali tú informáciu, že čo sa týka prídomovej zelene, napríklad celé sídlisko Kleina Kráľa Klákovská, tak je zamestnaný pán Kováš, to je v režii mesta a pomáhajú hravu a odvážajú to seno malé obecné služby. Máme 13 ľudí, z toho sú na kosenie vlastne nie je použiteľný nikto, iba ten pán Kováš, ktorý je zamestnancom mesta, ostatné tie pomocné práce. Čo sa týka Klákovského potoka, tak tam máme cez mestský podnik objednávku, sme dohodli s pánom inžinierom Černajom, že oni by robili len v júni a v októbri, čo by bolo veľmi málo, dvakrát Klakovský potok celý pokosiť, tak ako aj po iné roky vlastne objednávka cez mestský podnik služieb, pre pána Kováča sa objednáva benzín, lánku, čo treba a on kosí vlastne aj tú Majovú ulicu, ten Klakovský potok od Kukučinky hore až dole po Lukavicu. To je režii tohto pána Kováča. Potom, čo sa týka mestského podniku služieb, tak veľké plochy robia vlastne mestský podnik služieb a ulice sú rozdelené. Ešte cez toto zamestnanca mesta ide ulica Slobody, Kukučinka. Ono bola diskusia aj na sociálnych sieťach, samozrejme, že na Kukučinovej ulici, že sa tam nechodí napríklad hejkosiť, ale už sme tu nie jeden rok, kde máme skúsenosti, že ľudia si tam sami vykosia, skôr ako sa tam príde pre zajace a udržujú si to, sedenia tam majú, takže je to o tom, že oni majú záujem tam si tú zeleň zobrať. Čo sa týka detských ihrísk, tak je, detské ihriska sú v režii takisto mesta, pána Sedlebyho a pána Gulašu teraz. Na pomocný je takisto zamestnanec pán Kováč. Čo sa týka štadióna, sme riešili kosenie už dozadu 2 týždne, 3 týždne. Je tam zamestnaný v režii mesta pán Laslo, ktorý chudák ja konečne už dobehol tú veľkú trávu, že vlastne bolo to zanedbané. No takže ako v odzovkách mesto robí, čo môže, hej, že sme na pomoci. Zajtra máme stretnutie s pánom konateľom, máme nejakú predstavu o ďalšej údržbe zelene, čo sa týka veľkých ploch. Ak sa dohodneme, tak budeme na budúce informovať, o čo ide. Čo sa týka prímestských častí, prímestské časti Lukavica a teraz Lenické podnámčie pán Barborík, to je ako externá firma, ktorá tiež kosí a od tohto týždňa v Žarnovickej hute kosí pán Richter, má dohodu s mestským podnikom služieb. Takže taký prehľad, že do čo robia, že zodpovední. Nezamestnaní reaktivační, viem, že tú plachtu majú, neviem, na vašej ulici, ako boli s plachtou, tak to neboli nezamestnaní, to boli mestský podnik služieb, lebo ulica Nová je výhradne v režii mestského podniku služieb. Sídlisková časť, okolo bytoviek sú malé obecné služby plus 7 mest. Dobre, ako mne je jasné, že raz to stále taký, aký je, ale ako v pohode. Ono ešte sa vrátim k tomu, ono to je trošku... Je to celkom v pohode. No. Ono to je trošku také no, nepraktické, hej, že keď oni kosia aj veľké plochy na sídlisku a je parkovisko, hej, že tie autá väčšinou niekedy aj zasahujú do tej zelene a potom to vyzerá hrozne, že keď oni prejdú, keď sa aj dokáša, auto odíde a potom tam trčí celá vetva, lenže už sa tam nikto po toho nevráti, lebo to by asi museli tú chvíľu posunúť si autá na pol metra, okosiť a nájdeme naspäť, ale to sa jednoducho nedá fyzicky nejako zmanéžovať. Ja dobu dôsledná, aby sme nejakým spôsobom sa tam sa to riešilo, aby takéto situácie nevznikali, aj keď je jasné, že celkom sa to nevyrieši asi nikdy.
Dobre, áno. Nech sa páči, ešte pán kolega Štefančík. Ďakujem za slovo, ja by som teda pán poradil, povedali ste si v krátkej dobe, že teda sa táto situácia zlepší, vyrieši, ale sú ulice, ktoré teda ešte neboli vôbec pokosené. A tá situácia je tam kritická, tá tráva niekedy zabraňuje v prehľadnosti jednak v dokumentácii a dopravnej situácii. Čo je to práca, to je to nejak vyšší špecifikovať, pretože už niektorí ľudia sú takí nervózni, nespokojní s touto situáciou a tak hovoríte, že teda tie už druhýkrát na sídlisku berem, je tam najväčšia aglomerácia a zastúpenie ľudí všetkého, ale nie je to len sídlisko. Žádnica ako taká, lebo hovorím, bola kritická situácia, ulica Nová, zákup a opotenie, tam som aj ja skoro došiel k teda nejaké havárie policajnej udalosti. Minulý týždeň, teraz je to včera, alebo prevčera vyprosené, ale tam ste skončili a ďalej sa nemôžete. Ja by som doplnila informáciu, lebo sme komunikovali aj cez malé obecné služby. Na sídlisko sa vracajú z toho dôvodu, že pri papuči, pri garážach ostala nedokončená tráva na dokášanie, ale čo mám ja informáciu, keď komunikujem s pánom Gondkom, tak včera stále bola Zolešničná ulica, Bystrická ulica, smerom na Jednotu po obi dvoch stranách, potom dneska išla Nová, Gremenica, Štúra, Ilemnického. Dneska mali prejsť na Ilemnického a na Štúra. Mám takú aj... Dneska, zajtra, neviem, tak mám takú správu. Ja len hovorím dneska, keď som tam zastupiteľstvo, tak som tam teda neviem, nič pokosený. Jedine to, tú situáciu, ako si povedala, ľudia, ktorí teda majú záujem, aby to troška pred ich pozemkom alebo domom, nehnuteľnosťou vyzeralo, tak si to vykosia. Samozrejme, že sú takí medzi nami, hej, ktorí si to nevykosia a potom to vyzerá tak, ako to vyzerá. Ďakujem. Pán poslanec, ešte? Táto situácia, samozrejme, že je teraz náročná, už sa nemôžeme ani na pandémiu vyhovárať, ale intenzívne komunikujeme, každý deň môžem povedať, komunikujem s pánom Gondkom, lebo verejne pozná tú situáciu a kde môžeme, tak pomôžeme aj my z mesta, aby sa to preklenilo, aby sme prišli na koniec a mohli zase ísť opätovne kosiť. A preto aj to stretnutie zajtra je, že ideme uľahčiť, teda dúfam, že sa dohodneme, uľahčíme mestskom podniku služieb, že bude to riešiť iným spôsobom celé sídlisko, plus teda s tým zamestnancom z mestského úradu, aby bol čas na tieto priľahlé ulice. Je pravda, že keď piatok pokosia, zaprší cez víkend a hneď pondelok to ako keby nebolo pokosené, to je to ešte rýchlejšie rastie, takže a to sú ďalšie veci, lebo medzi tým prídu tri pohreby, ktoré nie sú na spopolnenie, ale sú na vykopanie tej jamy, odpady do toho prídu a tí zamestnanci nie je ich toľko, aby teda všetko stihli na prvý krát. Ja to len krátkosti. Tá pandémia ukázala jednu slabinu a to je proste kvalita a počet pracovnej sily, ako môžeme disponovať. A tomu sa dá čo jedine tak, ako som to navrhol ja, a to sú tie aktivity, o ktorých tu hovoril aj pán riaditeľ. Jednoducho musíme tieto práce pokiaľ možno viacej intenzifikovať technicky, pretože máme pandémiu, máme okamžite problém s ľuďmi, pritom nám beží zimná údržba, beží nám letná údržba. Toto sa jedine dá eliminovať tým, že bude tá produktivita práce vyššia, ale to sa nedá len s tými ľuďmi, ktorí tam sú, ale musí to byť nástup aj nejakého intenzívnejšieho mechanizovania týchto prác, pretože proste tak, ako sa to ukázalo, pandémia v zime nám ešte doteraz nechala následky zimnej údržby, začiatok teda letného obdobia a klimatických zmien, doteraz nemáme pokosené veci, no dá sa to eliminovať jedine tak, ako hovorím, že jednoducho viac vstúpiť do toho, do tej mechanizácie a nájsť spôsob, ako eliminovať takéto akékoľvek nedostatky, ktoré vyplývajú z možností, personálnych možností, ktoré sú dneska k dispozícii a ktoré vlastne aj ten trh nejakým spôsobom limituje. Chcel som s tým povedať, že zajtra by mali byť nejaké výstupy, kde by mal sa už systém naviesť aj do
do tejto letnej údržby. Takýto istý spôsob sa dá uplatniť alebo eliminovať aj v prípade zimnej údržby, takže dúfam, že to bude inšpirujúce aj pre mestský podnik, pretože ja predpokladám, že mestský podnik by mal byť nositeľom takýchto riešení a nie samotné mesto ako také. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Povedal, že tá technika zrejme, či tá drobná stavebná alebo iná technika je tam asi zastaralá, čo sme aj počuli. Preto by som hneď pána možno konateľa neodvolával, alebo mesto by ho nemalo cepovať za to úplne, keď si ho vybralo. A dať mu trošku šancu a troška ho podporiť v tom možno aj finančne a aj personálne, akože ľuďmi, niečo navyše, aby viacej mohli robiť, lebo s tým počtom ľudí, čo má, zrejme není kúzelník ani on. Tak neviem, to by som... Si predstavíte podnikateľský subjekt podporovať finančne. Povedzte mi to technicky, pretože je to nepovolený dumping na trhu, je to nepovolené správanie, takže ako skúsme sa rozprávať v norme, čo je reálne a dobré nápady, nech tu zaznejú a buďme vecní. Nech sa páči. Nech pán konateľ teda príde s tým, že potrebuje viacej zamestnancov, potrebuje niečo rozšíriť a mesto to už potom bude financovať, alebo bude za to platiť za tie služby, tak som to myslel takýmto spôsobom, že na pomoc aj jemu a troška, aby to bolo, lebo je tu nejaká sťažnosť, ale zrejme s tým počtom ľudí, s tou technikou a s tým všetkým asi to nezvládne. Nech sa páči. Pán kolega, ja som len na to vysvetlenie. Na všetko je cenník, toľko to má objednáv mestský podnik služieb. Na to, aby si zamestnal ľudí, sú oni o toho, aby si zamestnali tých ľudí, nebude ich zamestnávať mesto. Keď my zaplatíme aj sobotu, keď budú kosiť. A zmanéžujú ľudí, ja som to povedala niekoľkokrát posledné dva týždne, mesto zaplatí, aby zase dali napríklad sobotu budú kosiť, piatok, pondelok bude pršať. Ale tu ide o to, že teraz ešte ja viem, že sú úradom práce nejaké projekty, ale nie sú ľudia. To niekto povie na tých sociálnych sieťach, že nezamestnaní. Nie sú ľudia jednoducho. Ja by som na záver by som skutočne tomu povedal, ja toľko v mojej strane teda, hej, že je tam progres nástupom nového pána konateľa, pretože v mnohých veciach sa zhodneme. Ale nedá mi nepovedať aj to, že tá organizácia práce, tam si myslím, že ešte sú tam rezervy, pretože nemôžeme tu akýmkoľvek spôsobom odôvodniť to, že piati ľudia stoja na vlečke, pretože jeden má pokazenú kosačku, to som sa dozvedel, ja tak neviem, čo tí piati, aby mu nebolo smutno, alebo mali len jednu kosačku, ale toto sú také veci, kde máme vlastné rezervy a ešte raz pripomínam. Pán konateľ, áno, je tam progres, musím to potvrdiť, je ale ešte dosť veľa takýchto situácií a takýchto problémov, kde aj tie vlastné rezervy sú tam nejaké, to znamená, že ten systém tej organizácie práce, záleží teda aj s akými ľuďmi robíte, to je druhá vec, ale napríklad také veci, ktoré sme sa bavili o tých odpadoch, viete, presne si to pomenoval, že tam, kde vieme adresne identifikovať pôvodcu odpadu, tak proste skúsme to využívať, ale nech sa nestane to, že vaši ľudia idú a zberajú komunálny odpad, zberú ešte aj odpad, ktorý tam nepatrí do toho zmesového a odíde to aj s tým vozidlom. Takže toto som už videl osobne niekoľkokrát, tak poprosím vás, my sme sa už na pán konateľ rozprávali o tom, že teda viete o týchto veciach, Skúsme už aj na to tam tlačiť, pretože toto nám potom navzájom komplikuje situáciu, teda ako ďalej nakladať s tým odpadom, či teda to vôbec vieme potom dotriediť, za koľko to dotriedíme. A toto sú ešte také chybičky, krásy, ktoré sa tam objavujú a som si aj toho vedomý, že nedá sa to zmeniť zo dňa na deň. Nedá sa to zmeniť zo dňa na deň, to je pravda. Tam kolega Uber, nech sa páči. Jednu vec poviem, je aj šťastie na tom mestskom podniku služieb a poviem to z vlastnej skúsenosti, že tam majú pána Martina Gondku. Keby takí traja tam boli, tak si myslím, že by to bolo lepšie organizované, lebo jemu keď zavolám, on aj vykúzli niečo, len aby vedel akože vyhovieť niečom, len je to jeden človek a proste organizuje to tam kvázi dobre, to má šťastie, že ho tam máte, lebo to by bolo potom niekedy trošku dezorganizované a takých ľudí, jak je on, možno takých by tam bolo treba trošku viacej, možno dvoch, troch.
nemáme a asi to týmto smerom nepohneme. Takže pán riaditeľ, teda pán konateľ, áno, súhlasím, čo som povedal, progres tam je, sú tam nedostatky, ktoré tu boli spomínané, treba na tom sústavne pracovať, pretože naraz sa ten stav zmeniť nedá a je tam veľa, veľa práce. Takže nech sa páči, kolegyne, kolegovia, ešte sme v rozprave, máme tu pána konateľa, takže pokiaľ nie, pán konateľ, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu, aby som vám teda poďakoval za tú dobu k tým zlepšeniam, ktoré tam nastali. A dúfam, že budeme pokračovať a že už sa budeme rozprávať len o tom, ako niečo budeme vylepšovať a niečo úplne hasiť. Takže, kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mestského podniku. Poprosím, hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem pekne, pán konateľ, ďakujem za účasť. No a my budeme pokračovať ďalej bodom číslo 12. Je to návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok. Tento materiál predkladá pani hlavná kontrolka, nech sa páči. Takže, tak ako je zvykom, predkladám dvakrát do roka návrh plánu kontrolnej činnosti. Na druhý pôrok som navrhla do plánu kontrolnej činnosti, sa týka kontroly mesta, správa vývoj dlhu, to bude vlastne do rozpočtu, kontrolu plnenia opatrenie prijatých na nápravu nedostatkov a odstavenie príčin ich vzniku, zistených pri predchádzajúcich ukončených kontrolách. Ďalej, čo sa týka rozpočtových organizácií, bolo by to kontrola hospodárenia s finančnými prostriedkami a s majetkom rozpočtovej organizácie, kontrola elektronickej podoby výkonu pôsobnosti orgánov verejnej moci a teda dodržiavania tohto zákona, finančných vykonávacích predpisov, kontrola plnenia opatrení takisto z predchádzajúcich ukončených kontrol a čo sa týka mestských podnikov služieb, tak by to bola kontrola zákona o verejnom obstarení zameraná na súhrné správy, ktoré má verejný obstarateľ povinnosť zverejňovať. Takže toto by boli také tematické kontroly a vlastne ďalšie činnosti popísané v pláne kontrol. Môžu sa si vystať aj nejaké ďalšie kontroly, ktoré bude nutné vlastne otvoriť o nejakých problémoch, ktoré sa dozviem, alebo vy sa dozviete v priebehu mojich vykonávaných kontrol, alebo kontroly, ktoré navrhne zastupiteľstvo alebo primátor v prípade, že neznesú odklad. A ďalšie povinnosti, ktoré sú kladené hlavnému kontrolérovi zo ciny špeciálnych právnych predpisov. Takže toto bol môj návrh plánu kontrol, ktorý som v súlade so zákonom o obecnom zriadení, rovnako ako so zákonom o elektronickej podobe výkonu z verejnej moci dala zverejniť na webovom sídle mesta, ako aj na centrálnej elektronickej tabuli. K dnešnému dňu mi neprišiel žiadny podnet od poslancov ani od verejnosti na doplnenie tohto plánu kontrol, takže predkladám v takej podobe, ako bude zverejnené. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, otvorím k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Máte niečo na niečo doplnenie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechaj hlasovať návrh na uznesenie. Tak ako odporúčila dneska za svojom rokovaním zastupiteľstvu schváliť plán kontrolnej činnosti. Poprosím, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je správa hlavnej kontrolorky o výsledku kontroly. Nech sa páči, pani hlavná kontrolorka. Takže v posledné obdobie som ukončila kontrolu hospodárenia rozpočtovej organizácii. Kontrolovaným subjektom, ktorým bola materská škola, kontrola bola ešte vlastne na základe plánu kontrol z minulého pol roka ukončená v tomto pol roku. Zamerala som sa na hospodárenie školskej jedálne,
Čo sa týka predmetu tej kontroly, boli overované príjmy a výdavky školskej jedálne, ďalej tam vlastne kontrol boli overované správnosti výpočtu ceny správneho. V tejto oblasti boli zistené aj nedostatky, ktoré súviseli vlastne s účtovaním výdavkov a stanovovaním režimných nákladov. Nájdete podrobnejšie u nich rozpis tej druhej časti správy. Problém vystal vlastne v tom, že materská škola a školská jedálne nemajú vlastné merače a teda energie a niektoré ďalšie náklady nebolo možné úplne presne určiť, ale vlastne na školskú jedinou materskú školu, ale materská škola vlastne nemá ani nejaký vnútorný predpis, ktorým by boli tieto náklady rozúčtovávané buď kvalifikovaným odhadom alebo nejakou pomernou časťou vo vnútornej smernici. Ako náklady za energie sa do prevádzkových nákladov školskej jedálne započítavajú čiastočne výdavky na dodávku plynu školskej jedálne Andrea Sladkoviča a do nákladov nie sú započítané výdavky spojené s dodávkou vody, elektrickej energie, tepla a v materskej škole Petra Jelenického náklad na dodávku plynu. Tieto náklady sa celé účtujú na materskú školu, teda nie na školskú jedálne. Podľa odberovaného miesta, teda neovplyvňujú prepočet nákladov školskej jedálne na jedno vyrobené jedlo. Čiže k tomu v tejto oblasti potom ešte bolo zisťované aj stanovovanie ceny stravného na jednu stravnú jednotku pri súvislosti aj so všetkými záväznými nariadeniami a teda jednak u detí a jednak u dospelých strávnikov. Tam boli tiež zistené nejaké nezrovnalosti a to bolo v tom, že všeobecne záväzné nariadenie stanovilo u dospelých v roku 2020 a teda aj v ďalšom období cenu strávneho na 3 eurá, ale na jednu strávnu jednotku, ale pritom prepočet rozpočtovej organizácie, ktorý som vlastne dostala predložený a vychádzal z nákladov na školskú jedáleň, aj s tým teda, že nie všetky sa boli účtované teda, takže to nezodpovedalo celkovým konečnému stavu. Aj tak tie náklady dosiahli na pri dospelej osobe, dospelom stranikovi pri 30, čo však naše ZDA neakceptovalo. Takže v závere k tejto časti som konštatovala, že z tohto všetko vyplýva, že mesto prispieva, teda zriadovateľ, na to stravovanie, na režijné náklady spojené so stravovaním detí zamestnancov vyššiu časku, ako je deklarovaná vo všeobecne záväznom nariadení a tak ďalej. Ďalej k tejto časti teda boli navrhnuté odporúčania smerujúce k náprave tohto stavu, ktoré máte vlastne na strane 4. V tretej časti boli overované dotácie na stravovanie, kontrolou tejto časti neboli zistené nedostatky a boli vybraté ako vzorka overované dotácie zúčtovávané za február, marec, september a október roku 2019. Preverovaná bola aj dokumentácia, ktorú je povinná školská jedáleň v súlade s vykonávacím predpisom, takisto neboli zistené nedostatky. Čo sa týka účtovania skladu potravín, rovnako kontrolou neboli zistené nedostatky. Ďalej v časti 6 som preverovala vlastne výkon verejného obstarávania potravín, nakoľko novelou zákona o verejnom obstarávaní od januára 2019 sa potraviny mali obstarávať ako celok. V tomto smere som teda zistila nedostatky a jednak to bolo, že bolo v tom, že v roku 2019 a 2020 potraviny neboli obstarávané ako celok a jednak som zistila aj nedostatky, ktoré sú popísané v tejto časti v zmluvných aktoch s dodávateľmi. K tomuto takisto
čo sa týka celého procesu verejného obstarávania, boli zistené nedostatky v dokladovaní procesu verejného obstarávania, teda aj dodržiavania princípov zákona o verejnom obstarávaní. A teda na základe aj týchto nedostatkov konštatujem správa nedostatočný výkon finančnej kontroly. V tejto časti rovnako na strane 10 a 11 nájdete všetky odporúčania, ktoré z mojej strany mohli viesť k náprave tohto stavu. Jednak aj čo sa týka vnútornej smernice a dodržiavania nejakých ďalších ustanovení zákona. Pri kontrole boli zistené aj iné nedostatky, a to v súvislosti so zverejňovaním zmluvných vzťahov materskej školy, a vlastne to bolo v súvislosti so zmluvami zverejňovanými na e-gov zmluvy. A tu došlo vlastne k nedodržaniu štandardov pre informačné systémy verejnej správy, a to spôsobe zverejňovania dokumentov, ktoré by mali byť numericky čitateľné a v takomto formáte predpísanom podľa štandardov zverejnené na stránke školy. Čiže toto boli nedostatky, ktoré boli zistené kontrolou. Na základe návrhu správy kontrolovaný subjekt nepodal námietky ku kontrolným zisteniam, a teda na základe návrhu správy bola vypracovaná správa, ktorá bola doručená 31.5. Opatrenia boli k dnešnému dňu už odovzdané s tým, že všetky odporúčania, ktoré som odporúčala teda na zlepšenie uvedeného stavu a zistení, boli pretavené do opatrení, takže boli prijaté tieto odporúčania materskou školou, a ich plnenie je stanovené v lehote do konca tohto kalendárneho roka. Čiže predpokladaný výkon kontroly opatrení bude v prvom pôroku 2022. Takže toľko z mojej strany k tejto kontrole, ak máte nejaké otázky. Dobre, kolegyne, kolegovia, pokiaľ teda nemá nikto nič, žiadne dotázy k tomuto materiálu, ktorý predložila aj kontrolórka, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako ho odporúčala dneska na našom rokovaní, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta o výsledku kontroly. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 14. A zároveň na dovolte predstaviť novú vedúcu kultúry aj vám, pokiaľ ste ešte neboli spolu, je to pani magistra Michaela Vlčková. Postavte sa, nech vás všetci vidia, aj televízni diváci. Ďakujem pekne. Tento materiál štatút mestského periodika vymenovaný členov redakčnej rady predkladá pani vedúca oddelenia kultúry, mládeže a športu. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo. Ešte si dovolím povedať na úvod, že už niektorým som mala možnosť sa stretnúť, spoznať sa a dokonca aj spolupracovať. S niektorými ma to ešte čaká, teda môžete sa s hociakými podnikmi, čo sa týka tohto oddelenia, obrátiť na mňa. Čo sa týka bodu 14.1 štatút mestského periodika, mesto Žarnovice ukončilo pravidelné vydávanie Žarnovického mesačníka v roku 2020 v decembri, ktoré bolo v kompetencii mestského podniku Služie. V záujme mesta Žarnovice aj naďalej informovať o aktuálnom dianí v meste a jeho prímestských častiach prostredníctvom periodika, ale troška inou formou, inou alternatívou. Novým periodikom je Žarnovický občasník, ktorý je už zaregistrovaný na ministerstve kultúry. Bude vychádzať v štvrťročnej periodicite a vydávaný v tlačenej elektronickej forme za účelom poskytovania objektívnych a vyvážených informácií týkajúcich sa spoločenského, kultúrneho a iného diania v meste a prímestských častiach. K nahliadnutosti vlastne aj dostali štatút mestského periodika Žarnovický občasník, jeho vypracovanie, kde môžete sa dozvedieť bližšie informácie o pripravovanom občasníku, ktorý bude vydávaný od 1.9.2021.
Okrem toho, že sú tam vlastne tieto náležitosti ohľadom účastníka, tak sú tam aj tam vlastne práva, povinnosti vydavateľa, zodpovedného redaktora, čiže taká organizačná štruktúra tohto účastníka. A taktiež si dostali k nahľadnutiu vizuál, taký návrhový, ako by to mohlo vyzerať od toho septembra. A to je vlastne asi k tomuto bodu za mňa všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči zatiaľ k tomuto, prvému bodu. Nech sa páči, od pána rozprávu. Máte k tomu nejaký dotaz, pripomienku k samotnému štatutu mestského periodika? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som rozprávu ukončil a nechal hlasovať. Návrh na uznesenie, kde vlastne mestské zastupiteľstvo schvaľuje štatút mestského periodika. Nech sa páči, hlasujem o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a ďalšej časti, to je bod teda číslo 14.2. Tento materiál tiež taktiež tento bod predkladá pani vedúca, nech sa páči. Dva vymenovanie členov redakčnej rady. Redakčná rada je poradným orgánom zodpovedného redaktora zriadená za účelom skvalitnenia periodika. Zodpovedá za vyváženosť, objektívnosť a obsahovú kvalitu periodika. Členov redakčnej rady vymenúva a odvoláva mestské zastupiteľstvo na návrh primátora. Navrhovaní členovia redakčnej rady sú vlastne uznesení, vedia, že budú. To je vlastne všetko z mojej strany. Pani vedúca, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, máte nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu. Nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje členov redakčnej rady, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 15. Informácia o ročnom zápise do kroniky mesta. Tento materiál predkladá pani prednostka mestského úradu. Pani prednostka, nech sa páči, máte slovo. Prevedenie mestskej kroniky, tlačí druhé vydanie organizačnej smernice 47, vedenie kroniky mesta Žarnovica. Podľa tejto smernice Komisia pre vedenie kroniky jedenkrát ročne predkladá mestskému zastupiteľstvu informáciu o stave vedenia kroniky. Komisia pre vedenie kroniky mesta schválila 4. júna 2021 ročný zápis do mestskej kroniky za rok 2018. Všetko. Výlohem máte správu vedenia. Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči, otvárať k tomuto bodu rozpravu. Máte niekto do tej rozpravy niečo, pripomienku, pokiaľ nie? Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o vedení mestskej kroniky, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu 16, to je bod rôzne. Nech sa páči, kolegyňa, pani zástupkyňa, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som chcela informovať k lekárom, zazvoneniu lekárov, čo sa týka Centra integrovanej starostlivosti. Keďže minulé zastupiteľstvo, teda asi ostatné zastupiteľstvo to bolo, kolega sa pýtal na ambulanciu internú. Z mojej strany, zo strany pána primátora, bolo vysvetlené, ako to je, že nikto s pánom doktorom nekončí, sa s ním počíta. Napriek tomu mám pocit, že to bolo spochybňované aj s tejto miestnosti niektorými ľuďmi, ale nebudem sa k tomu vrácať. Pán doktor zverejnil na sociálnych sieťach nejaké účelové vyjadrenie, kde vlastne potom som sa ja vyjadrila k tomu. Nebudem sa k tomu vrácať. Napriek tomu zase sa potom pán doktor vyjadril. Ja by som to zhrnula len tak, že tie polopravdy a nepravdy a koho dotoval, nedotoval, že chcem povedať jednej veci ku komunikácii. Pána kolegu kolegu Hudeca, projektového manažera, nikto nezbavil kompetencie, on má ten projekt na starosti, pretože ak komunikoval pán doktor s pánom kolegom Hudecom, každý týždeň minimálne sme mali kvôli tomu porady a preto aj on komunikoval s ním.
Je tam 15 subjektov, kde si dovolím tvrdiť, že s internou ambulanciou sme komunikovali najintenzívnejšie. Čo sa týka, ale za tomu ja sa nejdem, lebo ja som nemala jeden mail, jeden telefonát, aby som sa, ja išla s niekým stretnúť a bolo tam utočené na moju osobu, preto som to potrebovala povedať. Keďže dokonca pani Kažimírová ani meno mi nevie napísť. No, dobre, hruba čiara. Ja by som dnešnému dňu chcela informovať, že kolega Hudec, aj keď bol tu, tak ma poveril informáciou, že 15 subjektov, ktoré sú tam cez zubného lekára, všeobecného, gynekológa, chirurga, urológa, diabetologičky, ďalší zubár, internista, detská lekárka, radiológia, adoska a protetika, je to 15 subjektov, ktoré dostali návrh nájomného s tým, že zatiaľ nemá nejaké negatívne naspäť ohlasy, že nesúhlasia a v priebehu budúceho týždňa budú zaslané návrhy zmluv všetkým týmto 15 subjektom s tým, že od 1.9. by už každý mal mať teda tú ambulanciu, že sa vrátia do tých pôvodných priestorov, takže tieto letné mesiace sa ešte podokončievajú veci a ak bola pani doktorka u pána internistu, tak pôjde na svoje miesto a pani sa vráti naspäť, to ako príklad uvádzam. Takže teda, ak teda bude súhlasiť s návrhom nájomnej zmluvy. Takže toľko pre vašu informáciu, že 15 subjektov je tam, návrh nájomného išiel a priebehu celého týždňa pôjdu návrh zmluv s tým, že od 1.9. by mali byť podpísané. Toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Ja doplním túto informáciu k tomu nešťastnému centru, pretože to už fakt sa stáva nejakým motivom sci-fi príbehov. Ale vrátim sa k tomu, že čo tu už bolo povedané. Skutočne je veľmi zarážajúce, keď sa dozviem, že ja som najväčší nejakým problémom pre konkrétneho nejakého lekára, keď sme boli postavení s kolegom Hudecom pred situáciu, že či sa vôbec bude takýmto spôsobom zdravotné stredisko rekonštruovať a zareagujeme na tú výzvu. A žalostne sme hľadali partnerov, pretože pre tento projekt musia byť partneri, ktorí sme museli deklarovať na ministerstve zdravotníctva. Medzi odborníkmi a špecialistami ich oslovali rad radom, medzi všeobecnými rad radom, môžem vám povedať, že mnohí prijali a prijímali tento projekt veľmi, veľmi pozitívne a mnohí konkrétne, s ktorými teda ja som bol označovaný, alebo teda konkrétne jedným, že som nejaká prapričina toho, že tam má nejaký problém, sme boli slušne poslaní do hája. Takže to sú ľudia, ktorí nemajú vôbec morálne právo hovoriť o tom, kto by mal byť a kto by nemal ordinovať v tomto zdravotnom stredisku, pretože pomohli nám úplne iní lekári, s ktorými som ani nepočítal, ktorí nám zazmluvnili a povedali, áno, je to dobrá vec, ktorú robíte a my si to vážime. Takže ja chcem len dodať, fakt, ja už s tým zdravotným strediskom som niečo absolvoval, celé obstarávanie, všetky dodatky, ktoré tam boli, vyplynuli mnohokrát z požiadavek tých ľudí, tých lekárov, ktorí tam sú. Takže mesto sa snaží byť veľmi ústretové, že keď nám povede, že toto sme nemali rozpočte, ale hádam sa, nechcete nechať staré vece, hádam, nechcete nechať staré potrubia, hádam, keď už tu bude rentgen, tak ho už tu strávte. Takže snažíme sa ako mesto toto suplovať, dokonca suplovať za štát, poviem to na rovinu, lebo štát dovolil rozkradnúť nemocnice, v najbližšom okolí, do privátnych rúk a mesto Žarnovica bude jediný držiteľ takéhoto zariadenia, takéto nehnuteľnosti ako mesto, široko, ďaleko. Preto ja chcem všetkým poďakovať, ktorí sa tam na tom podielajú, ktorí všetci prispeli k tomu, aby to stredisko aj s tou novou časťou, bez hľadu na to, kto čo tu rozprával, tie rozprávky, vyzeralo tak, ako vyzerá a my ako mesto toto financujeme aj za spádové oblasti, pretože štát znovu toto presunul na nás, keď dovolil rozkradnúť spádové nemocnice regionálne a dnes my sme boli nositeľmi tejto úlohy, aj keď som videl, že to suplujeme za okolité obce, za okolité dediny, pretože tam sú všetci pacienti a preto to aj tak finančne zaťažuje toto mesto, ale som si povedal, spravíme to, lebo sa jedná o zdravie a to je najcennejšie, čo človek má. A
chcem povedať, že tí ľudia, ktorí majú najmenšie morálne právo tu verejne o tom diskutovať, tak tí jednoducho nespravili pre toto zdravotné stredisko absolútne nič, skôr spravili niečo proti tomu. A preto to, čo hovorila kolegyňa, skutočne, ale ja už som si povedal, že nebudem na to reagovať, ani na tie konkrétne nejaké výhrady tých poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, pretože myslím si, že nie sú toho hodní, aby som sa s tým zaoberal, ale toto musím verne povedať, aby som hlavne poďakoval tým, ktorí prispeli k tomu, že to zdravotné stredisko bude slúžiť na ten účel, na čo by malo, a dúfam, že ešte aj v širšom rozsahu, ako sme to doteraz mali, len sú tam problémy, ktoré sú s tou diagnostikou, ale dúfam, že sa nám to podarí vyriešiť aj s tými dodávateľmi tých technológií, pretože to sú technológie, ktoré sú inak musia byť dimenzované, inak musia byť vyriešené tie priestory, ktoré by tam mali byť, a oni prišli dodatočne s tými požiadavkami. Snažíme sa hľadať nejaké riešenia, dúfam, že sa nám to podarí, a ešte raz veľká vďaka takým ľuďom, ako je pán projektový manažer Hudec, pán inžinier Šišiak, pretože to sú ľudia, ktorí tam trávia skutočne strašne veľa času, aby všetko bolo doložené a odsúhlasené riadiacimi orgánmi tak, ako to má byť. Je nahlásená teraz celková súhrnná kontrola z ministerstva zdravotníctva, pretože už je čas, aby teda sa objavili. Doteraz boli pandémii, tie kontroly sa odkladali, lebo my sme už tesne pred skončením tohto projektu, takže dúfam, že tá kontrola dopadne dobre. Všetky podklady, ktoré si vyžiadali, sme im dali k dispozícii, takže to už je vec, tá kontrola na mieste samotného projektu ako takého. Takže ja len chcem povedať, že veľká ďaká všetkým, ktorí s nami ako s mestom spolupracovali a snažili sa byť nápomocní pri tomto projekte, takže toto z mojej strany. Ešte k tomu? Áno, ja som ešte takú jednu informáciu raz napadla, že som zabudla vám povedať, že napriek tomu, že lekári už majú druhý týždeň návrhy nájomného, včetne tej internej ambulancie, dneska bola aj kolegyňa Prednoská svedkom, ako mi volala jedna pani, ktorá prišla práve z vyšetrenia, že prečo tú internú ambulanciu teda tu nechceme a prečo pán doktor odchádza. Takže urobte si názor, vy, ako to vlastne potom je, nebudem to ďalej komentovať. Napriek tomu, že už 2 týždne vlastne minimálne tie návrhy nájomného, tak dosť tým nepočíta, neviem, ale babičte mi to vysvetlili, že sa nič nedieje, že pán doktor teda ak chce, to môže kľudne ostať, nikto ho nevyhazuje. Dobre, kolegyne, kolegovia, sme v bode rôznom, pokračujeme ďalej, nech sa páči. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja som troška zareagoval na to, tak to zdravotné stredisko, hádam, ten nekonečný príbeh skončí s financiami hlavne v Žarnovici. Raz. A tí lekári, to už sa nebudem k tomu vyjadrovať, kade čo som čítal. V niečom majú pravdu, v niečom nemajú pravdu, keď tam komentujú nejaké veci. Ale čo by som povedal, keď hovoríme, že rozkradlo sa zdravotníctvo. Len tak z posledného obdobia, niekoľkých rokov možno dozadu, nebola na Slovensku podporená stratifikácia nemocníc a jeden pán, ktorý už nie je medzi nami, cez zdravotníctvo zanehal 2 miliardy majetku. Takže by som sa obrátil konkrétne na takýchto ľudí, keď takýto zmrdi pôsobili v tom štáte a rozkrádali to zdravotníctvo, tak dovidopo. Ďakujem. To nám nevyrieši nás rengén, no ale v poriadku. Skúsme byť vecnejší. Dobre, ja by som chcel k tej situácii, čo som už začal s pánom riaditeľom technických služieb na tej ulici SMP. Sme tam boli pred 2 rokmi, neviem, či s pánom Bačom alebo s kým, pri tom daždi tam steká voda nie z ulic SMP, ako je Kaštiel, ale z tej bočnej ulici, neviem, či to je nejaká účelová komunikácia, alebo čo ponad Šarke Zijovcov, no, natočili nejaké videá, nejaké fotky, tá voda, keď je taký predný dáž, normálne malý pod tú oči, keď teraz nebol ten silnejší dáž, tak mám tam také video natočené, skutočne na tú skalu, ktorá je odvolená, tak tam až dole končí. A ja si myslím, že tiež jednou z príčin, že ten muž sa tam uvalil, bola aj táto voda. Keď sme tam boli, no neviem, čo tam bol s pánom Bačom, my tam hľadali aj nejaké technické riešenie toho na mieste, ako nič sme tam veľmi nenašli. A tak aj dnes som odborník, ani ona sa nebola to až taký veľký odborník, ale viem, že tam bude robiť kanalizácia tieto veci, že tam nejaká väčšia investícia, ktorá zase nebude možná, ale aspoň nejaké odborníky, zaujímavé technické riešenie tam spraviť, lebo fakt by to daží tam
alebo tak ešte, ako toto sa dá povedať? Tam sa vás teda pani vedúca, pretože pokiaľ mám informáciu, tak vy ste dnes... Dneska sme tam boli s pánom inžinierom Šišiakom, ktorý je už spomínaný ako odborník, čo sa týka stavebných vecí u nás na úrade. Riešili sme túto situáciu, preto to mám čerstvé. Je potrebné to riešiť komplexne, pretože my tam nemáme kam tú vodu odraziť, lebo všetko sú to súkromné pozemky. Čiže keď by sme netieklo momentálne vám, tak budete susedovi vedľa. Čiže ako ste boli s pánom Bačom, že ste nenašli riešenie, sám ste to teraz povedal, že nevie. Proste je to komplexné riešenie celej tej cesty už aj s kanalizáciou, pardon, možno do budúcna. Takže... Momentálne sa bude nasledovať akorát tie jamy tam, čo máte, ako je pani Rozárová, ako je Šajgali, to dneska boli pomerať. Výtulku sa to tam bude realizovať. Ale odvodnenie ako také komplexný, aj pán Šišťák sa tak vyjadril, že to je komplexný problém tej ulice, že tam je to úzke a nemáme tam, kam tú vodu dať, lebo tam nie je kanalizácia. Nech sa páči, sme ešte bude rôzne. Ja by som chcela teda informovať, niektorí sa pýtali, že prečo je nová vedúca inžinierka Mariana Donovalová na oddelení výstavby investícií a životného prostredia. Je poverená už 1. júna. Samozrejme, inžinierka Gregorová zostáva vo svojej, tiež na tomto oddelení, lenže ako odišla Danička Herplová, tá agenda, čo sa týka životného prostredia, je dostatočne rozsiahla a po vzájomnej dohode sme sa teda dohodli, že tých stavbárov primárne bude mať táto pani inžinierka Donovalová, čo je vlastne vyštudovaná stavbárka, aj má niekoľkoročnú prax, aj prax, čo sa týka vedenia oddelenia, takže aby ste mali túto informáciu, samozrejme sa môžete s vecami obracať aj na pani Gregorovú. Môžem doplniť, že skutočne, pretože my sme vo fáze spracovania, teda vo finále územného plánu a schvaľovania a toto je presne parketa a prax, kde na to má odborné spôsobilosti pani inžinierka Donovalová, takže pôsobila tiež na tomto, na takejto pozícii, len proste sa rozhodla, že skúsi u nás pôsobiť pôsobenie v Žarnovici. Ja som sa viac menej s ňou dohodol, pretože územné plánovanie a urbanizmus, to je vlastne strašne dôležitá agenda, ktorá je na stavebnom úrade, pretože priamo je to kompetencia mesta a stavebný úrad ako taký, tie ostatné kompetencie, to je presne výkon štátnej správy. Takže to, čo mesto má mať v rukách a musí to mať teda kvalitne aj pripravené a spracované, tak si myslím, že toto je parketa, ktorá je úplne optimálna pre pani vedúcu, ktorá momentálne teda už je pani inžinierka Donovalová. Takže ja som využil možnosť, že takto kvalifikovaného človeka budeme mať k dispozícii a tým chcem ale povedať to, čo už tu bolo povedané, že ja som neodvolal pre nejakú neschopnosť pani vedúcu, alebo táto zmena tam nenastala. Ja som jej poďakoval, pretože tú agendu, ktorú robí ona, je už čím ďalej tak zložitá, že to chce celého človeka, ale potom je to človek, ktorý je špecializovaný len teda na životné prostredie, ochranu a tvorbu životného prostredia a tie kompetencie, ktoré tam máme, ale potom on nemá čas zastržovať tú všeobecnú stavbárskú agendu ako takú, kde my teda potrebujeme sa už dostať do úplne inej kvality aj so schváleným novým územným plánom. Takže dúfam, že tieto rozhodnutia boli dobré a časom sa ukáže ako správne. Takže ja by som to celé uvedol tak na správne miene. Sme v bode rôzne, nech sa páči. Pán poslanec, nech sa páči. Prepáčte, že zdržujem. A ešte jednu vec, dom pána Tomčányho, podľa jeho vyjadrenia, je, že vraj cesta mala vysť popri ňom. Neviem, aký tam je ten problém, čo tam je za problém, čo pozor na katastri. Neviem. Pán kolega, zašlem vám kopiu odpovede, ste verejní činiteľa, ktorá išla pánu Tomčányho. Dobre, takže takto sa dohodníme, pretože vôbec sa to nezakala napravde, skôr je to opačne, že ešte čas budovy bude na mestskom pozemku, ale to by
Pošlem ti zajtra, Takže išla tam odpoveď a bude k dispozícii. Dobre? Pre objektívnosť. Nech sa páči, sme v vode rôzne. Pán poslanec Zubr. Jednu vec by som chcel, som pozabudol trošku. Tu s kolegom a nejakých ľudí do toho chcem trošku tak maličko zaangažovať. Cez koncom minulého týždňa a cez víkend sme troška odprezentovali určitým ľuďom z histórie Žarnovice niečo, boli pozrieť náš bývalý židovský cintorín, zrejme asi ani mnohí nevedia, kde to je, alebo tak. Odstránili sme stadiaľ asi 4 alebo 5 vriec nejakých odpadkov, pozerali sme nejaké tie pomníky, ktoré sú tam ešte z nejakého hľadiska. A do budúcnosti len tak možno mesto, tak okrajovo aj nasmerujem tých ľudí, že nech sa obrátia, nech sa pýtajú, nejaké dobové fotky videli, aj budú vidieť ešte. Že troška si to tak maličko uctiť alebo pripomenúť, alebo tak niekedy aspoň raz za čas buď mestskú políciu, alebo niekoho tam poslať, lebo stretávajú sa tam, by som povedal, také živly, ktoré odišli z mesta, z určitých vecí, z tribúny a zo školy, tam vzadu, jak na štadióne bolo. A sústreďuje sa to teraz v tom lesíku tam a proste robí tam paseku dosť veľkú a cez koronu tiež tam zasahovala aj štátna polícia, aj mestská polícia a týchto ľudí stadiaľ vyvádzali von, ale v takom stave potuženom riadne, alebo nadrogovanom, alebo tak. Že proste som rád trošku, že niekto zvonku, nie zo Žarnovice, sa troška začal zaujímať a nie sú mu úplne aj tie veci z tej histórie také, že nejaké úplne že ľahostajné a do budúcnosti, bramím tých ľudí, by som rád nasmeroval, aby aj niečo zistili, aby aj možno mali nejaký záujem, lebo začali sa zaujímať, že by to tak chceli nejak zrekultivovať trošku tam, robili tam nejaký súpis tých vecí, čo tam našli a čistilo sa to tam cez koniec tohto, toho minulého týždňa, cez víkend vlastne. Oni tam chodia pravidelne, len tam by musela byť služba 24 hodín denne, pretože nemôžu tam byť neustále. Je chválihodné teda, že ste vyzbierali nejaký odpad, len stačilo zatelefonovať alebo poslať SMS-ku, lebo už to potom kolovalo po sociálnych sieťach, že je vytvorená divoká skladka pri cintoríne, tí, čo ste na Facebooku asi to zachytili. Tak sme to... Pán Gondko nevedel o tom, ja som posielala fotku, ktorá bola zverejnená na sociálnych sieťach, aby hneď ráno teda to bolo odvezené. Máš kontakt na mňa, na kolegyne z úradu, tak si kľudne mohol ten večer to poslať. Nech toho zase nie je senzácia, na mestskom podniku nevedeli o tej skladke. Tak len toľko. Treba povedať, že pokiaľ to, neviem ani, ako je to Maťko práve vysporiadané, tak za ten odpad na tom zodpovedajú vlastníci pozemkov, teda neviem, kto je tam vlastník tých pozemkov. Tak mesto teraz zaplatí, keď vlastníci to odbyzbierajú. No teraz potom možno mesto zaplatí niekoho cudzieho odpad. Áno, práve. No. Ale to nevadí, ako podstatné je, že sa to tam nejakým spôsobom vyzbieralo a treba na tom vedieť na vedomie tým ľuďom, že ktorí to majú zrozumieť. Dobre, sme v bode rôznom, nech sa páči. Pokiaľ do bodu rôzneho nikto nič nemá, povolte mi, že sa ten bod ukončil. Sme v bode číslo 17 a to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, v bode interpelácie poslancov. Pokiaľ nie sú žiadne interpelácie, dovolte mi, aby sa to ukončil. Bod číslo 17, ostáva bod číslo 18. To je záver. Ďakujem pekne za účasť na dnešnom rokovaní a teším sa na ďalšie stretnutie. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.